Takže ešte raz prajem pekný večer. Na našej pozápasovej tlačovej konferencii vítam hlavného trénera SK Slovan, pána Vladimíra Vajsa. Dobrý večer. A nech sa páči vaše otázky. Vlado Pančík, nech sa páči. Dobrý večer, pán tréner. Poprosil by som vás na úvod zhodnotiť zápas. Dobrý večer, samozrejme. Gratulujem Celticu. Pre nás myslím, že krutému a zaslúženému víťazstvu hralo sa vo fantastickej atmosfére. Prvý polčas sme zvládli výborne. Vlado mal šancu na vyrovnanie. Bohužiaľ sme gostov nedali. Druhý polčas sme chceli rozumne brániť, prežiť ten ich úvodný tlak, na čo sme sa vzájomne upozorňali v kabíne, ale bohužiaľ Celtic nám dal 2 rýchle góly, ktorí rozhodli o priebehu zápasu. Dali sme kontaktný gól, potom sme chceli hrať futbal, dá sa povedať otvorený, čo bola voda na mlyn domácich, že vedeli sme, že tie brejky a za obranu sú veľmi rýchli, čo potvrdili, ale prehrali sme 5-1, ale ja samozrejme nemôžem byť spokojný s výsledkom, ale nie som sklamaný z výkonu a Celtic bol dneska veľmi efektívny, ale my sme chceli hrať futbal. Ja si myslím, že sme zanechali slušný dojem, aj keď sme prehrali rozdielom triedy. Pán tréner, čo z vášho pohľadu najmä chýbalo mužstvu, aby sa podarilo ten výsledok predsa len dosiahnuť o niečo lepší? Rýchlejší prechod zozadu do útoku. Áno, nám dlho niekedy trvá rozohrávka, čo v modernom futbale je najťažšie hrať pod tlakom, pod veľmi dobrých z ich strany pressingom. Sami ste videli, ako pressingujú útočiaci hráči, že to sú náš šprint, ale dneska sme hrali dobre, aj my. Ja som spokojný s hráčmi. To, na čo máme, to sme zo seba všetko vydali. Vedeli sme, že ideme hrať s najlepšími tímami sveta. Za pár dní nás čaká najlepšie mužstvo na svete, s najlepším trénerom na svete, takže na to sa tešíme, je to pre nás ďalšia výzva. Dneska sme prehrali, ale ja neodchádzam odtiaľto sklamaný. Domáci hrali v obrovskej intenzite. Bol to možno najintenzívnejší zápas z pohľadu výkonu súpera, aký ste zažili? Určite áno, za tie 3,5 roka z pozície intenzity, z pozície fanúšikov, z pozície postavenia, že to je Champions League, najťažší zápas, veľmi poučný pre nás, ale opakujem, že dali sme do toho všetko, čo vieme a treba oceniť kvalitu Celticu, kvalitu výborných hráčov, aj kvalitu Brendona Rodgersa, ktorý je vynikajúci tréner. To mužstvo má hlavu a petu. Na všetko sme boli pripravení, ale tá kvalita sa ukázala. Dali sme im šancu na brejky, čo využili, pretože niektoré lopty boli lacné straty. Veľa ste pred zápasom hovorili o atmosfére, tak aká bola teda pre vás a aký pocit ste mali z toho, ako mužstvo na ňu reagovalo? Myslím, že mužstvo sa atmosféry nezlaklo, že sme v tomto smere boli dobre pripravení. Futbal je o góloch, teda Celtic bol dneska veľmi efektívny. Prakticky do čoho kopol to bol gól, aj keď taký tam mal 2-3 dobré strely, ale keby dal Vlado gól na 1-1, možno do kabiny, bol by iný zápas, ale to je všetko keby. Samozrejme, chcel to vymyslieť ešte lepšie. Schmeichel si ho pripravoval na tú stranu. Nevyšiel mu dobre krok, čo mi hovoril, nevidel som to, musím si to pozrieť ešte raz, ale mal strieľať z tej pozície. OK, to je futbal, ale opakujem, dali sme do toho všetko, mali sme tam aj dobré veci, ale ten ich pressing, repressing, šprinty po strate lobby sú na vysokej úrovni a v tomto smere samozrejme ani tá naša liga sa nedá porovnať s týmto svetovým futbalom. Kvalita rýchlosti s lobdou, pressing, fyzická kondícia tých hráčov, videli ste, aké majú nohy, všetci to sú vyberaní hráči, pripravení hráči. Ale OK, ja som na naše mužstvo hrdý, kde sme, čo sme ukázali, nie som sklamaný. Odo mňa bude posledná otázka. Dali ste si za cieľ bodovať v Lige majstrov? Cítite, že ešte budú súperi, s ktorými to bude o chlb ľahšie, alebo to bude všetko
takáto kvalita a možno ešte vyššia? Tak určite niektoré mužstvá majú ešte vyššiu kvalitu ako Celtic. A Celtic, bohužiaľ nám vyhlasovali ho dneska tu, že museli sme hrať vonku, čo je pre nich 50% najvyššie. Tá atmosféra je najlepšia na svete, si dovolím tvrdiť, a tí diváci sú fantastickí. Ale odovzdali sme maximum, opakujem sa, čaká nás za týždeň, za 10 najlepšie mužstvo sveta s Pepom, najlepším trénerom z môjho pohľadu, ktorý najviac rozumie futbalu, ktorý zmenil futbal k lepšiemu. A preto je to ďalšia výzva pre nás. A či uhráme nejaké body, budeme sa snažiť, nie je to podstatné. Pre nás je podstatné, že sme dneska mohli zažiť to, čo sme tu zažili. A za to treba hráčom poďakovať. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky vzadu. Tam sa hlasili Dominika a Marek, takže jeden z vás, nech sa páči. Pán tréner, pozdravujem. Hovorili ste dvakrát o tej Vladovej šanci, ktorú mal. On tam už predtým niekoľko minút sa dostal celkom voľný do 16, strelom mu vtedy loptu neposunul. Bol to nejaký taktický zámer, že práve títo dvaja hráči možno mali do tej 16 vnikať, alebo to vyplynulo z hry? Tak my sme hru, pretože nemáme klasického ľavého obrancu. Kevin nie je klasický ľavý bek, aj keď hral dobre, ale my sme to otvárali v trojke, kde Kuco aj Dani Ignatenko mali viacej defenzívne úlohy pri tých ich tlaku, pri tom, jak oni hrajú rýchlo v strede pola. Samozrejme, mohli sme ešte viacej otáčať hru, že vedeli sme, keď hráme na pravej strane, že Vlado bude voľný na tom ľavom krídle, kde sme držali čiary, či už s Blackmanom alebo s Vladom z opačnej strany. Mali sme tú šancu zápasu, áno, na skorigovanie na 1-1. Bohužiaľ nedali sme, ale opakujem, mal tam ešte Strelo dobrú šancu. Marko tam mal dobré veci. Strelo odviedol takisto veľké penzum práce. Aj Tigran. Keď hráte s takýmto mužstvom, dali sme do toho všetko, ale musíte oceniť aj vysokú kvalitu súpera a Celtic bol lepší, za čo mu treba pogratulovať. Mali sme možnosť sa už rozprávať s Kevinom po zápase. Hovoril, že preniknúť do tej defenzívy Celticu, že bolo takmer nemožné. Vedeli sme to my, aj takisto vy. V čom teda je tá kompaktnosť alebo tá sila tej defenzívy, že skutočne to bolo nad ľudské sily? Pressing, rýchlosť prihrávky, otváranie sa v zóne, hra na dotyk. V tom boli lepší, áno, treba im pogratulovať. Ja si myslím, že keď sme hrali s nimi doma, máme väčšiu šancu na lepší výsledok, ale v tejto atmosfére je to prakticky nemožné, pretože majú kvalitu, majú typologicky menších, ale ohromne rýchlych hráčov. My máme typologicky vyšších dneska hráčov, silnejších, možno v osobných súbojoch, ale boli dneska rýchlejší a boli presnejší, kvalitnejší vo veľa fázach hry, takže zaslúžene Celtic vyhral. Ale opakujem, nebudete počuť kritiku z mojich úst k mojim zverencom. Ja som hrdý na to, že sme tu. Som hrdý na to, čo predviedli predtým, akú emóciu dali tomuto klubu a ideme ďalej. Ľudia sa budú tešiť na City, kde budeme hrať my v takejto atmosfére podobnej doma a uvidíme, čo nám futbal prinesie. Ďakujem. Dominika? Dobrý večer. Pán tréner, ja by som sa chcela spýtať na Danila Ignatenka, čo hovoríte na jeho výkon. Je s mužstvom relatívne krátko a zaradili ste ho dnes do základu? Áno, samozrejme. Vedel som, čo môžem od neho očakávať. Je to výborný futbalista, ale má manko ten výpadok v tom tréningovom procese aj v tej hernej praxi po odchode z Bordeaux. Mal asi mesačný, kde pracoval individuálne a s kondičným trénerom. Ale chcel som, aby hral, chcel som, aby, keď sme ho angažovali, bol súčasťou tímu. Slúbil som na príprave predtým vám, že dám minútaž každému hráčovi, ktorý je v kádri. Máme v kádri 22 hráčov a pokiaľ to bude možné, tak v tých zápasoch ostatných 7, ktorých nás čaká, minútaž. Pokiaľ to bude reálne a možné, tak sa pokúsim dať všetkým hráčom tak, aby mali spomienku na Champions League, tak, aby sa ukázali, tak, aby sme aj niečo uhrali,
Čiže z tohto pohľadu aj Danilo sám vie, že musí ešte sa vylepšiť fyzicky tak, aby mohol ukázať tú hru, ktorú vie. A ešte by som sa chcela spýtať na Kevina Wimera, čo hovoríte na to, akým spôsobom dnes skoroval a ako sa zhostil tej pozície, ktorá nie je jeho. Tak nehral tam prvýkrát, nemáme tam na výber, že Šarany to hral celkom slušne, sa zranil a máme tam Matúša Vojtka, ktorého som nedal do takéhoto zápasu, pretože toto je iná káva, iný level a dostane šancu v lige a tí hráči, ktorí nastúpia už v sobotu proti Ružomberku, budú musieť ukázať, že áno, tréner, tu som, ja chcem hrať takisto Champions League, chcem sa prebojovať do základnej zostavy. Na to sú hráči pripravení. V tomto smere nie je žiadny problém. Kevin dal navyše ešte krásny gól. Myslím, že trošku bola tá lopta tečovaná, nevidel som to dobre, ale to sa všetko počíta, zapíše sa to do histórie a to, čo vieme, sme zo seba vydali. Samozrejme, vždycky sa dá hrať lepšie, ale opakujem, že OK. Ďakujem. Ešte nejaké posledné 2 otázky, ak teda sú. Ak nie, tak ďakujem veľmi pekne a prajem ešte pekný večer. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.